Ďalšie video na Q&A na VR-ku. Často sa nás pýtate, prečo má zmysel, alebo prečo by som si vôbec mal kúpiť baliaci stroj, keď doteraz balím ručne a vyhovuje mi to. Každá investícia musí mať nejakú návratnosť. Ideálne do pol roka, do roka. Rátate si ju cez superhrubú mzdu zamestnanca, cez úsporu na baliacom materiály a hlavne na úspore času pri balení. Takýto balík, keby som ručne balil, tak mi to trvá 2 až 3 minúty. Závisí od váhy. Keď to balím na stroji, tak mi to bude trvať pol minútu. Schválne, keď to začnem baliť, si pozrite, koľko je sekúnd na videu a pozrite sa, koľko som to balil. Dôležité je mať fóliu správne napnutú a mať ju otočenú správnou stranou smerom k balíku. To je zlepivou stranou smerom k balíku, aby sa fólia krásne na seba chytala. Takže pozrite si, koľko je sekúnd a začneme baliť. Zavediem si prvú vrstvu. Spravím si prvý prekryv, tak aby sa fólia krásne u seba chytila. Balík si poťahujem k sebe, aby som spravil súvislé prekryté vrstvy. Spravím poslednú vrstvu s nejakým rozumným prekryvom. Utrhnem fóliu, balík si otočím o 90 stupňov, vrátim späť. Spravím zase krížovú vrstvu. Prvé prekrytie, špirála. Posledná vrstva, ukončenie fólie a balík zabalený. Krásne, bez akýchkoľvek zbytočných medzier, presahov, plýtvaniu fólie a tak ďalej. Ak máte akékoľvek otázky na tento stroj alebo na akýkoľvek iný stroj, opýtajte sa nás a my vám odpovieme. Čaute.